Čaute, teraz si ukážeme vzorové riešenie úlohy číslo 8 z tretej, teda poslednej série v zimnom semestri. Bola to taká funkcionálka celých čísel do celých prirodzených čísel do prirodzených čísel, že sme volili všetky funkcie f, pre ktoré platí takýto vzťah. Urobil som to zadaním takú jednu veľmi technickú vec, lebo keď sa pozrite sem, tak zistíte, že neviete si všimnúť, že ktoré z týchto písmen je n-ko a ktoré m-ko, aj keď som sa tu veľmi snažil tomuto m-ku dať tri kopšeky, ale tak žiaľ Bohu, nie som si istý, že to úplne vyšlo, tak budem radšej používať veľké písmena. Akože sú také dva triky, buď sa to dá nahradiť, že a a b, alebo veľkými. Ale nepoužívajte malé m a n, v tom sa určite pomýlite, aspoň ja sa v tom vždycky milím. Dobre, takže späť k veci, takže máme teda takýto vzťah, ktorý platí pre všetky čísla n, m, no a chceme teda z toho nájsť všetky funkcie f. Čo s tým? Tak väčšinou, keď máme vzťah deliteľnosti, tak sa ho nejak snažíme upraviť a zjednodušiť. Ja neviem, typický príklad, máme vzťah, neviem, keď máme vzťah, že x plus 1 delí 2x, tak si povieme, že x plus 1 delí 2x plus 2, lebo to platí a potom určite delí rozdiel týchto dvoch a dostaneme, že x plus 1 delí 2. Čím sme sa dostali k nejakej jednoduchšej deliteľnosti. A podobne teda môžeme skúsiť niečo spraviť také aj s touto deliteľnosťou. Tak a konkrétne teda skúsime spraviť takú vec, že no, tu máme výraz nejaký veľký n krát fm, tak skúsme týmto niečo prenásobiť, aby sme dostali tu n fm a tým sa to zbavili. Tak napríklad to môžeme prenásobiť tak n, že určite vieme, že platí, že n plus fm delí n na druhu plus n krát fn. No ale potom nutne delí f je rozdiel týchto dvoch vecí, toto delí je rozdiel tých dvoch vecí, takže dostávame, že n plus fm delí n na druhu minus fn. No. A to je veľmi zaujímavý vzťah. Prečo? Pretože na ľavej strane máme n, niečo závislo od n a ešte aj od m, teda je tam fm, a tu máme niečo, čo je čisto závislé od n. To znamená, že keď si zoberieme nejaké fixné n, tak tento výraz bude musieť vždy deliť toto pre hociaké n. Čo to naozaj znamená je to, že keby táto hodnota nebola 0 pre nejaké n, tak to znamená, že napríklad vyjde, že toto je, neviem, 47, tak potom táto hodnota n plus fm môže byť iba hociaké číslo od 1 do 47. Teda v skutočnosti dokonca iba 1 alebo 47, ale tým pádom máme obmedzený počet možností na to, čo toto číslo môže byť. To znamená, že tá naša funkcia f musí byť ohraničená. Za predpokladu, že toto nie je 0 pre všetky n. Takže ešte raz, v zásade v tomto bode máme dve možnosti. Buď teda platí, že fn sa rovná n na druhu pre všetky n. Alebo existujú také n, pre ktoré to neplatí, a v tom prípade určite musí byť funkcia fm ohraničená. Alebo teda f je ohraničená. Pretože najviac môže nadobúdať n plus fm a f, čiže fm túto hodnotu. Teda túto hodnotu v absolútnej hodnote, keby toto bolo záporné. To je podľa mňa zaujímavé zistenie, tak len tak mimochodom môžeme funkciu fn sa rovná n na druhu dosadiť a zistíme, že vyhovuje, dúfam. Tak a pozrieme sa na ten ďalší príklad, že f je ohraničená. Tak urobili sme jednu fintu, že sme to prenásobili n-kom, aby sme sa zbavili tohto člena. Tak to môžeme skúsiť prenásobiť aj fm-kom, lebo tak sa tiež zbavíme tohto člena. Tak to mi prenásobme a dostávame, že teda n plus fm určite delí, čo delí? No delí fm n plus fm na druhu. To môžeme zase s týmto odčítať, aby sme sa zbavili tohto. A dostávame tým pádom, že n plus fm delí čo? Delí rozdiel, čo je, čo to je, fm na druhu minus fn. Hm,
No, ale my sme si povedali, že f je ohraničená, takže vieme, že keď, takže aj tento celý výraz je ohraničený, ne? Lebo keď vieme, že f je, fm je menšie ako 100 pre všetky m, tak toto je najviac. Fm 10 000 minus 0, takže najviac 10 000. No, na ľavej strane môžeme mať výraz, ktorý môžeme byť ľubovoľne veľký, že? Teda keď dosadíme za tento výraz obrovské n-ko, tak dostávame väčší výraz ako na tejto strane. My teda ešte raz, keď predpokladáme, že f n je menšie rovné ako nejaké c, tak keď dosadíme n väčšie ako c na druhu, tak dostávame, že tento výraz musí byť nutne 0. Čo to znamená, že keď si fixujeme veľké n, tak fm na druhu, keď zoberieme nejaké pevné n 0, väčšie rovné ako c na druhu plus 47 pre istotu, nevieme, čo je zle, tak dostávame, že výraz fm na druhu minus fn 0 musí byť 0 pre každé n, lebo pre každé obľúbené n tento výraz bude moc veľký a bude väčší než rozdiel druhému sin funkčnej hodnoty a funkčnej hodnoty. No ale to znamená, že tým pádom fn na druhu je nejaká konštanta, je konštanta, teda presne rovná fn 0, a teda to z toho vyplýva, že fm je nejaká iná konštanta ako táto, nejaká konštanta c0. Pre všetky je. No a keďže to musí platiť aj pre n0, tak nejak dostávame, že táto konštanta musí byť rovná 1, lebo inak by sme dostali, že konštanta na druhu minus konštanta je 0, a keďže sme v prirodzených číslach, tak to musí byť jednotka. OK, takže dostali sme iba dve možné vyhovujúce funkcie, že bude fn na druhu, n rovná n na druhu pre všetky n, alebo je to rovné 1 pre všetky n. No a samozrejme musíme urobiť skúšku, to je veľmi dôležité, pretože sme zisťovali iba nutné podmienky, čo pre tú funkciu musí platiť nepostačujúce. No ale ľahko si všimneme, že aj jednotková funkcia, lebo stávame, že n plus 1 delí n plus 1 to platí, a takisto n plus m na druhu delí n na druhu plus n m na druhu, lebo to je len prenásobené n-kom. Tak, that's it, našli sme teda tieto riešenia. A to je všetko. Tak, ešte nejaké rýchle dosumarizovanie. Takže dosadili sme, aby sme to... aby sme sa zbavili toho najväčšieho člena. Dostali sme z tento vzťah, z ktorého vyplývalo, že bude to n na druhu pre všetky, alebo je to ohraničené. Potom sme dostali tento vzťah, z ktorého sme dostali, že táto strana je ohraničená, a to znamená, že pre veľké n musí byť táto strana vždy 0, a z toho sme vypočítali, že n je vlastne konštanta. Myslím, že to nebolo náročné, tak dúfam, že si to zvládne. Ahojte.